Ide to dobre? Ide to? Dobre. Dobre, čaute, ja sa volám Enrico, určite to už viete. Viete, to bolo trapné, že? Dobre, ďalej. Takže čaute, volám sa Enrico a dneska by som s vami chcel prebrať pár tém, a to sú Vianoce, alebo respektíve sviatky, čo sú teraz také, čo sa proste teraz deje. Je 1:30 ráno a Enrika napadlo, že ide spraviť vlog. No nenapadlo ma to skoršie, asi tak pred 3 hodinami, keď mi kamarát písal, že keď už bude ďalšie video. A tak dneska by som sa teda s vami chcel porozprávať o tých sviatkoch. Tak čo vám respektíve k tomu poviem, že proste máme také dva sviatky, čo oslavujeme tieto zimné prázdniny. Prvé sú Vianoce. Vianoce? Tak teraz vám niečo poviem o tých Vianociach. Vianoce ma úplne tento rok nenadchli a nenadchli a podľa mňa ani veľa ľudí, s ktorými som bol v kontakte, za to, že nesnežilo a proste tie Vianoce boli úplne od veci. Úplne boli od veci. Ale zase keby sneží, tak určite všetky dievčence píšu na Facebook: Ježiš, nech už je leto, mne je zima vonku. Buď rád, že máš mamu a otca. Buď rád, že ich láska ide zo srdca. Jajo a pašky. Jasné? Si očul dobre títo výjmy veľké. Lebo to nevýba do takto repúvac. To iba my víme takto repúvac. Klokočínska stoka, kámo. Klokočína dreváky. Piče, kusovky cigarety si kúpujú zelovoci do piči. Kokot, jebem na to. A dobre, aj my musíme žiť. Aj my musíme. A vy sa nám nesmejte. My sme není jak vy, že vy víte povedať v. Ja nevím povedať v. Ale to neznamená, že akože ja nemôžem byť lepel. Lebo rytmus sa utvorím. Hneď, rytmus neví nič. Ja som Jajo a Pašky. A na piču flow a na piču hlášky. Čaute chlapci. Všetky by to zase nepísali, ale mám taký pocit, že by to dosť dievčat písalo. Ďalej, Vianoce preto neboli také, lebo hovorím, že ten sneh nebol a tak a proste tá nálada vianočná nebola taká. Došli ste babke, alebo respektíve došli ste k rodine, dali ste si kapusnicu, potom ste zjedli rybu, šalát, potom ste sa zadusili skoro s tou kosťou, čo bola v rybe. A potom ste sa určite napchali dobrými zákuskami od babičky, alebo už podľa toho, kto to robil. Ja som zjedol asi pol kila a to je ešte len 29. no už je len 30. Zajtra je Silvester, to je druhý sviatok a ten je taký najhlavnejší tento rok. A to už len z toho dôvodu, že určite všetci z vás, ktorí ma teraz pozeráte, máte nad 15 rokov a pôjdete s kamarátmi von piť. Teraz vám poviem pár tipov, ako si správne a dobre užiť Silvestra. Prvý tip. Buď budete s kamarátmi na Klokočine. Že na Klokočine. Čože? A budete na drevákoch piť malinu za 4 eurá. A budete s Javom Pašky. To sú nie žiadne svačky toto. Alebo pôjdete do mesta a budete sa pozerať ten krásny ohňostroj za 3 eurá. Ale to je jedno, koľko stojí, hlavne veď, že sa pobavíte. Nie, strich. Určite, ja keby som starší a mám nejaké dievča, tak by som si to užil proste s ňou, by som bol, niekde by som pozval pri šampanskom, viete, také romantiku, už atmosféru. Ale to sa teraz nedieje, som singláč. Dobre, to je jedno. A ďalej, potom určite buďte s priateľmi, s kamarátmi a proste to užite úplne proste jak projekt X u niekoho na dome. No ja idem na byt kamarádovi a fakt to tam roztočíme. Bereme tam vodky, rumy, fľaše, barčot, kapitánes, morgenes a tak. A to je taký plán na Silvestra proste, čo by ste mali robiť, alebo respektíve to sú tipy. Čo by ste mali robiť, toho si vyberete vy, alebo možno tento tip sa vám vôbec páčiť nebude a možno budete doma a budete hrať World of Tanks. Ale to je jedno, to neriešte.
A to je tak všetko ohľadom tejto témy, že proste Silvester a tak. Určite po Silvestri 2 dní, určite nasledujúce ráno bude fakt bujare, lebo sa zobudete určite o po 3:00 po obedze a nebude vám moc do nálady. Ak budete však používať alkoholické nápoje. Proste to je tak všetko, ohľadom toho už to hovorím tretíkrát a dneska bude to video kratšie, ale sľubujem vám, že videa budem vydávať častejšie a budú fakt zaujímavé. No to nebudú, ale ne, to neviem. Strich. A chcel by som to tak proste spraviť. No, už stále sa opakujem a stále hovorím dokola. Som rád, že... Buď rád, že máš mamu a otca! Buď rád! Som rád, že sme prekročili hranicu 1500 videní, 1524 to je, mám tam 74 alebo 75 lajkov a 11 dislajkov, pár komentíkov a som rád, že to takto akože, že som sa takto rozbehol a že by som takto akože točil tie videjka a tak. A tento vlog, že som sa takto rozbehol a že by som takto akože točil tie videjka a tak. A tento vlog moc nie je taký moc zaujímavý, lebo to som vám chcel iba tak povedať, že o Silvestri, ale určite ze Silvestra tú noc vydám jeden vlog, ak no tedy ho budem točiť, možno vydám to nasledujúce ráno, až po 2:30. A to je tak všetko. Určite sa tešte a videá budem vydávať častejšie, budú to tie challenge. A už som si jeden challenge pripravil, aj som zjedol čili papričku, ale som zabudol, že som nenatáčal a proste som mal pred sebou položené a nenatáčal som, vidíte, už som vypil aj mlieko, 1,5 odporované, vôbec mi to nepomáhalo, ale fakt to bolo dielo, ty kokos. Teraz ma boli hlava úplne z toho, ešte tu mám nejaké zvýšky z toho a už to fakt nechcem robiť, lebo si počkajte na challenge, kde to určite uvidíte. Ďakujem vám teda za tú podporu a za všetko a čaute.